Ktoré požiadavky sa podľa vás splnili toho 89., ktoré nie? Tých požiadavek bolo hrozne veľa, ale dve základné. Tie prvé dve základné zneli. Zmeniť ústavu, aby vypadol článok 4 o vedúcej úlohe komunistickej strany. Máme tento článok v ústave? Nemáme. Druhá požiadavka bola slobodné voľby. Boli slobodné voľby? 1990? Boli. Toto boli základné požiadavky, tie sú splnené. A potom existovalo prvé programové vyhlásenie verejnosti proti násiliu, kde bolo 12 bodov. No musím povedať, že z tých sa viacero nesplnilo. Nedošlo k oddeleniu cirkvi od štátu. Nemáme súdnu moc, o ktorej by sme mohli povedať, naozaj je nezávislá. Nemáme médiá, o akých sme snívali, a tak ďalej. Ale to je koho chyba? Tí, čo to menili, tí sú zodpovední, kto to menil. V prvom rade ty a nikto iný. Lebo tí mali ručiť za tie slova, ktoré... A ešte sa prišiel senka so mnou hádať? Nie, dialog sme, došli sme viesť dialog. Ja keď som vám povedal, že pozrite sa na moje obrázky z pred 10 rokov, tak sa neozvali. A už tam som upozorňoval na to. Ja viem, že ma nepoznáte. Ja nepoznám vás a dialog si predstavujem inak, nie že proste na mňa vyskočíte na ulici. No toto je dobrá arogancia. Tak to aj dopadlo. Aj s tou krízou kapitalizmu a so všetkým, čo ste tu nás zavádzali. Ste tu zavádzali zriadenie, ktoré nevyšlo. Vy ste si objednal túto kameru na svoje... Nie. Ale vy by ste si mali objednať. Ešte jednu otázku. Ja nepotrebujem. Však áno, lebo naše myšlienky sa prezentujú hockedy. A tam sme to dotiahli, kde ste to vy dotiahli. Vy ste to nedotiahli? Ja nie, lebo ja som uverejňoval svoje kresby a kritizoval som kapitalizmus od začiatku. Aj komunizmus, aj katolíctvo. Imperialistov s bombami atomovými, jasne. A môžem sa spýtať ešte jednu otázku, že či si myslíte, že ľudia chceli kapitalizmus? Prosím? Či si myslíte, že ľudia chceli kapitalizmus? Ja neviem, čo chceli ľudia, ja som ho chcel. Ja som ho chcel v každom prípade, lebo to je slobodné zriadenie na rozdiel od komunizmu, ktorý je neslobodný. To je takéto jednoduché. Ale už aj v Biblii je napísané, že robotník zaplakal nad mzdou a vy ste nič lepšie neurobili od Biblie ani dokonca. Takže nechápem, čo si potom menili. A vy poznáte niekoho, kto napísal niečo lepšie ako Bibliu? Ja nie. No ale vy ste neurobili to so mzdami, lebo teraz je sociálny problém. Vtedy bol politický problém, vtedy bol politický problém, že jedna strana bránila druhej strane sa uplatniť a teraz je sociálny problém. A vy úplne ste proste jak mŕtvý chrobák. Všetci. Vy ste to menili. Mnoho bohatých miliardárov, hej? To ste zaviedli. A raz toľko, 95%. A za to ste zodpovední. Áno. Komunisti boli zodpovední za svoje, aj inkvizícia za svoje, a vy za toto ste zodpovední. Postarané o každého. Ja som sa snažil uverejňovať, kritikovať a tam je cenzúra. Ale s kým hovoríte? To je jedno, To není jedno. To je jedno. To není jedno. Lebo to je bývalý komunista. Ja nikdy zo strany nebol. Ale katolíkom tiež by malo vadiť, aká je sociálna úroveň. Chcem sa spýtať, kto ste. Biskupy, viete čo, biskupy sa ozvali. Kto ste? Ja som nezávislý. Ale kto ste, ako sa voláte? Papazian. Takto. Nevadí vám, že neviem, veriaci, kto ste. biskupy povedali, že kde je zlo zakopané. Že podnikatelia nedávajú riadne mzdy. A potom kusy, bývalý nejaký reformný komunista sa ozval, že čo sú to za komunistické reži. Čiže už biskupy došli k tomu, kde je pes zakopaný. Ukludnite sa. Ja som sa s ním prišla príjemne porozprávať a nepočúvať takéto kriky. Ale o problémoch sa rozpráva. O problémoch sa rozpráva. To nie je. Nekričte. Vymoženosti práva. To nie je dialog. Ale to bola kríza. Komunisti skádzali, teraz sa 89. skádza. Ale treba riešiť problémy. Ale treba riešiť problémy. Obyčajných ľudí. A nie tejto smotánky. Obyčajných ľudí. Tak máme toľko miliardárov. 5%. Prosím, 90% z dobroty. Chudoby.
novinových stánkoch. Bohužiaľ, aj psychiatri, A vy ste zabudli na základné ľudské práva? Zabudli ste na základné... to neplatia. Áno? Tie neplatia. Áno. Platia pre mocných. To ste povedali? Ale nikdy neplatia. Tak potom prečo uznávate tento... Ja aj za komunistov. A na západe v 68. kde všade dotkli ľudí. Nielen tu na 60. dotkli ľudí, ale aj vo Francúzsku, aj v Nemecku. Tak hovorí svoj názor. Prosím, akože čo? Ale Slováci nebudú jednotní, lebo sú rozbití na rôzne strany. To katolíkov, ateistov, budhistov sú rozbití. To im vyhovuje. Ale nechajte nás tu na Vy keby ste mali pokoji. v srdci ľudské práva, tak by ste rozmýšľali, kde je morálka. Ale nechajte nás tu na pokoji. By ste rozmýšľali, kde je morálka, ale asi neviete. Prosím, Ale nech tu nekričí. Volávam od roku 1991, doposiaľ. ľudských práv sa bolo aj za komunistov treba dovolávať. Aj za komunistov. To sme chceli Berlusconiho, ktorý okrádá ľud a vysmieva sa všetkým. To sme chceli. Chirac, korupcia. Korupcia. Nesedel vo väzení. Všetko samá korupcia. Nerevte tu, jak pavian, zmiznite To už. samá korupcia. Ale nerevte tu. A choďte potom pred parlament bojovať proti korupcii. Ale nerevte tu. Neskádzajte chikúňaca. Ale nerevte tu. Čo sa My si sa chceme chikúňať. Ale čo sa my schádzame, to je náš problém. To je náš problém. A nerevte Ja som aj komunistom vyprával, tak budem aj dneska vám. Aj komunistom som rozprával. To je váš problém, jeho problém náš všetkých. Nevšimajte si ho, Problém iba to všetkých. chce, aby ste... Ale čo to vyrevuje, jak pavian? Tak čo? Čo nás to zaujíma? My si radšej boli, aby ľudia boli ticho. Jak komunisti to chceli, a jak inkvizícia. Choďte tam za Ficom. Ale ticho nebudeme. Problém mladých je dneska, že nevedia, kde je pes zakopaný. Každý vypráva, že 150 poslancov to urobilo. Viete, čo každému hovorím? Nie 150. Keby sme len ich živili, tých 150, tak by sme si tu žili jak v raji. Lenže koľko zarábajú manažment, riaditelia a všetci tichí spoločníci a sudcovia títo. Koľko zarábajú? Tam sú miliardy. A všetko bývali komunisti. Oni mi nedávajú mzdu, mne dávajú mzdu zamestnanec. Nevedte, choďte preč, oni bude dojevať na vás. No, presne tak, no dobre. Nerevte tu. Na takýchto ľuďoch, jak ste vy, spokojných, stojí zlo. Ale nerevte tu. Choďte preč, oni bude dojevať. Ja sa Ale na čo? Najväčší problém je to, že bojujú proti sebe politické strany. Ateisti a ateisti. A to za Ríma to boli iné, stále bohatí a chudobní a tak ďalej. Ale ide o to, aby už hore sa nehralo na straníctvo, že politika a či potraty a čo, ale tam by sa mali riešiť len ekonomické otázky a základné ekonomické otázky, nič iné. Lebo tými prestrakami sa všetko toto zakrýva. Takže nesúhlasíte s týmto 17. novembrom, keď sa spím opýtať? Súhlasíte alebo nesúhlasíte? Ja som súhlasil, aby sa komunistom povedala pravda. Ale hneď, ak nasúboval kapitalizmus, tak som varoval ľudí, že bude zle. Ale my sme sa tu prišli pokojne stretnúť a tuto musíme počúvať takýto krik. No to je Samozrejme, že nie. Staré babky napríklad nerozumejú vôbec ekonomike. Volia KDH za to, že oni si tam dali kresťanský. Ale pritom sú to liberálni vagabundi, ktorí ožobračujú ľudí. Keby Kristus im mohol povedať, tak by ich jednoducho vysankoval von, hej, jak tých kupcov z chrámu. A oni volia len preto, že tam je nálepka kresťanský. Ale pritom volia vlastne ekonomiku, ktorá ich ožobračuje. Takže vlastne ste zistili, z akých Ako by ste to zmenil, keby si dal? A mimochodom, socializmus není otázka komunistov.
Socializmus, poviem to ešte od začiatku, keď sa niekde urobí štrajk, tak hneď to hodia, že to je lavica, to sú komunisti, hej. Ale prvý štrajk bol v Egypte. V Egypte neboli ani komunisti, tam neboli ani katolíci. Bol to prvý štrajk za základné sociálne problémy. Hej, podmienky a tak ďalej. Čiže nemôžu to zvalovať hneď každý odpor na lavicu. Čiže problém je zakopaný to, že ľudia sa dožadujú základných princípov už od Egypta. No a my sme, chvála Bohu, máme tu už slobodu. A socializmus, ešte to, aby som povedal, socializmus, počkaj. Väčšia totalita, jak bola. Socializmus, jednoducho... My sme prišli osláviť 17. november. Ja som prišiel tu povedať svoje, ja som neosláviť. Ale vy ho máte naplniť, neosláviť, vy ho máte naplniť. Vy ste opití, Vy ho máte naplniť. Vás ťahne ako zo súda. A ešte o tom socializme. Socializmus, totižto komunisti sa socializmu len chytili. Hej. Socializmus jednoducho postupne rástol, jak rástol postupne právo. Hej. Francúzska revolúcia doniesla občianstvo. Hej. Čiže postupne jednoducho to právo sa vylepšovalo. A potom došlo na sociálne otázky a toho sa chytili komunisti. Aj demokrati chceli sociálno, hej. Čiže toho sa chytili, čo je na jednej strane správne, lebo to, čo kapitalizmus vtedy predvádzal, to nemalo proste s morálkou nič totožné. Takže jednoducho, kapitalizmus potreboval protiváhu. On ju potreboval. Čiže socializmus je v podstate najvyššia forma, lenže bolo by ho treba urobiť bez komunistov, aj bez katolíkov. Ale aj bez katolíkov. Lebo kapitalizmus jednoducho, takto to poviem, komunisti utláčajú politicky druhú stranu, katolíci utláčajú politicky druhú stranu a ekonomika vytvára za sociálnu nerovnosť a to je tiež brutalita, agresivita a fašizmus. Lebo ak niekto vytvára vedome, podotýkam vedome, sociálnu nerovnosť, tak to s humanizmom nemá nič spoločného. To je proste antihumánna spoločnosť. Lebo dosiahnuť to, aby spoločnosť bola humanistická, tak na to treba veľa múdrosti, veľa dobrých zákonov. Veľa dobrých. Ale oni si to uľahčujú. Nerozprávajte sa s ním a nepočúvajte. Lebo to je jediná možnosť, ako sa ho zbaviť. Ale keď sa ho nechcete zbaviť, tak počúvajte. Pani, vy sa zaujímate o základné ľudské, či sú naplnené. Dobre? Áno? Lebo to, že človek môže niečo povedať, to ešte není sloboda, lebo do tej huby mu naserú. A keď zavádza niekto, ešte ho aj odstrelia. Presne tak. Ešte ho aj odstrelia, na ulici. Ale keď ste opití, tak tu nechoďte vyredovať. Ja nie som opitý. Vy ste Vyčančana. Pani, ja vás takisto môžem povedať, že vy ste opitá. Videla robota, od vás nechcete, že ste opitá. Ako to môžete povedať? No, ste opitá. Ja nemôžem aj spievať. Teda to je uľakanie. To je internacionálne. Aj to by